Môj otčím hovoril, že najviac sa naučíš... Otec! Keď niečo rozoberieš a znova to zložíš. Zistíš, z čoho sa skladá. Poslúchni Garyho radu. Rozober sa a zistíš, z čoho si. Poďme na to. Ak mám chrániť ľudí, musím myslieť nekonvenčne. Geniálnu myseľ môžeš využiť inak. Prečo železný oblek? Prečo? Lebo musím. Možno objavíš aj hrdinku. Riri, vstávame, drahá. Čo si zač? No, kto iný by to asi bol?